Spoločnosť Swiss Life som si vybral preto, lebo v roku 2017 som došiel do bodu, kedy som zistil po zhruba 6 rokoch na finančnom trhu, kde som vystriedal inú maklerskú spoločnosť a poisťovňu. Došiel som do bodu, kedy som zistil, že tá komplexnosť alebo obhospodáriť klienta komplexne mi dáva najväčší zmysel a hľadal som partnera, s ktorým budem vedieť spolupracovať fakt roky. A vtedy som natrafil na už aktívneho sprostredkovateľa, dnešného môjho riaditeľa Jara, a jednoducho som dvihol telefón a zavolal mu. Ale poviem veľmi dôležitú vec, že jednoducho fakt sme sa bavili o hodnotách, o smerovaní jednak toho sprostredkovania našej firmy. A napríklad nezazneli tam vôbec veci typu, že na akú pozíciu nastúpim, aké peniaze budem dostávať za svoju prácu, takže bolo to postavené vysoko na tých spoločných hodnotách, ktoré sme našli a v ktorých sme našli ten prienik.